Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yeti. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Cool combat. Čaká nás level Puštná delta. Putuj po záplavovom území, aby si získal tri kľúče od ogrov, ktorých mená poznáš. I'm just big. Cool combat. Ciele. Získaj tri kľúče, napadni iba prežúvavcov, ktorých mená vieš od špiónov. Pohybuj sa medzi dremajúcimi prežúvavcami a útoč iba na tých, ktorých máš v zozname mien. Takže po tretíkrát, čo máme robiť. Ku prvkom pola pristupujeme pomocou hranatých zátvoriek s číslom a hranaté zátvorky s číslom sa nachádzajú za menom pola. Tu máme pole nepriateľov, ktoré má 4 prvky. Enemy names s indexom 0 je kok, s indexom 1 je Godel, s indexom 2 je Vorobun, s indexom 3 je Rexar. Zaútočíme na Koga, zaútočíme na Godela a teraz zaútočíme na Vorobuna. Útočíme na nepriateľa, ktorého meno sa nachádza v poli a index toho nepriateľa je 2. Nakoniec napadneme nepriateľa, ktorý sa nachádza na poslednom mieste pola. Všimnime si, že pole má dĺžku 4 a posledný index je 3. To všetko zapríčinuje ten fakt, že index pola sa začína od čísla 0. Sú jazyky, ale je ich podstatne menej, kde sú polia číslované od indexu 1. Program je hotový.